Vyzeralo to tak, že prvý polčas sme skôr zvolili takú vyčkávaciu taktiku a po predchádzajúcich výsledkoch sme sa túžili nejako chytiť aj bodovo, aj herne a hlavne už konečne dať aj gól. Samozrejme, zase sme inkasovali hlúpy gól a super hrozil z breakov, s ktorými sme mali trošku problémy. No a zápasom zamiešali červené karty, ktoré dodali, by som povedal, tomu zápasu len dramatickosť. Bolo to bojovný zápas, kde bolo veľa šancí. Super mohol zavrieť zápas penalty na 2-0. Pre nás šťastie, že nedal. Na druhej strane my sme potom mali za stavu 1-1, 3 obrovské šance, kedy Majkut do prázdnej brány mohol doraziť. Tam mal Fako, zase samozrejme aj Super mal nebezpečné po štandardkách. Čiže také, by som povedal, že spravodlivá remíza. My sme už túžili konečne zabodovať naplno, hlavne potom v minulotýždňovom zápase v Belušiach, kde to ozaj malo nejakú kvalitu a tá hra vyzerala podľa nejakých našich predstav. Aj sa nám darilo úplne plniť ten zámer, s ktorým sme do zápasu vstupovali, dali sme gól. Druhý polčas sme hrozili, bola z toho penálta, bohužiaľ to bol podľa mňa zlomový moment zápasu. Si dovolím tvrdiť, že keby dáme na 2-0, tak tento zápas by sme zavreli, ale ako hovoril tréner hostí, nestalo sa tak. Čiže potom úplne hlúpa, zbytočná druhá žltá karta, vlastne tam sa to zlomilo. Hostia potom zaslúžene vyrovnali a vlastne z tohto pohľadu je ten zápas remizový. Posilnili sme o nejakých hráčov, je to vidieť? Ste spokojní ako tréneri? Tak určite je to vidieť, ale to je jedna vec, ale druhá vec, že Luky Šebek sa vrátil do zostavy, to je tam najviac cítiť. Dá tomu mužstvu taký kľud, takú tú hernú kvalitu v tej ofenzíve, čo nám doteraz chýbalo a to je tiež sadlo si to aj s tými dvomi, aj s Lukym, čiže také akurát naraz to prišlo.